Na základnej škole sme nechápali, ako si môže niekto dobrovoľne zaplatiť vstup do múzea, no a dnes som sa dostal do veku, keď si k tomu priplatím aj sprievodcu. Toto som ja, toto je moja žena a za ňou je týpek, ktorý skončil pochovaný v nádobe na víno. A toto je európska najstaršia civilizácia, čiže niečo ako naši Egypťania. A dnes idem zistiť, či sa oplatí ísť do najstaršieho a najväčšieho palácu na území Európy, ktorý vznikol 3900 rokov dozadu. A ešte či sa oplatí grécky mekáč. Tak ideme na to. Nugetky. All inclusive raňajky sme nestihli, lebo sme spali do 11, tak som vybehol do obchodu, no a poďme na výlet. Tento ostrov vyzerá z boku jak krokodíl a údajne je to aj príšera, ktorú skameňal Zeus, ktorý ho vlastne aj poslal na Kréťanov, ale neskôr sa nad nimi zľutoval. Mohli ste si všimnúť, že väčšina týchto videí sú točené na šírku, pretože presne tak bude z toho aj polhodinový vlog na YouTube. Oceňujem, že sme pred návštevou pomerne veľmi rozpadnutého palácu išli do múzea, aby sme to celé lepšie pochopili a určite odporúčam sprievodcu. Áno, vieme po anglicky, máme ChatGPT, vieme si prečítať tabulky, ale určite je to príjemnejšie, keď tam máš človeka, ktorý sa tomu rozumie. Toto je model paláca vo svojej najväčšej sláve, kedy mal cca 15 000 metrov štvorcových, čiže asi 2 futbalové ihriská. No a táto tabulka nebola dodnes rozlúčená, keďže je tam lineárne písmo A a my používame lineárne písmo B. Zistili sme, že minojská civilizácia bola veľmi šikovná, obchodovala s Egyptom a dodnes majú dobré vzťahy. Síce boli šikovní, mali krásne keramické výrobky, ale tu sa dostávame k hlavným rozdielom k Egyptom a teda pamiatkam a to, ako sa zachovali. Okrem toho, že minojskú civilizáciu zničilo dobývanie, vypaľovanie a všeobecne vojny, ako to býva, tak samozrejme môžeme počítať aj prírodné katastrofy, a teda zemetrasenia, ktorých tu bolo niekoľko, pričom najväčšie bolo v roku 365, ktoré je aj najväčšie v histórii ľudstva, ktoré bolo zaznamenané. Napríklad taká Kréta sa vtedy zdvihla o 9 metrov do výšky a tsunami, ktoré vzniklo, zalialo 2 km územia od pobrežia. A okrem toho vykrádania mal Egypt aspoň na toto šťastie. A predtým si ukážeme, ako vyzerá dnešný palác Knossos, dostávame rozchod na to, aby sme si išli pozrieť pamiatky, a teda McDonald's. Máme za to takú tradíciu, že v každom štáte, ktorý navštívime, musíme vyskúšať McDonald's. A neprekvapilo, tak hrozné ako je to v Španielsku, tak je to aj v Grécku. Obyčajná objednávka trvá pol hodinu a 45 minút, polovicu z toho ti tam zabudnú dať a všetci sú zmetení. Jediný rozdiel so Španielskom bol ten, že tu ten McDonald's bol naozaj čistý, pretože sme v Grécku. A pre mnohých z vás prekvapenie, nie v každej krajine chutí McDonald's rovnako. V Španielsku ti to donesú rozhádzané hranolky, a keby ich robili pred 3 týždňami, a cheeseburger je taký, že si ho musí skladať po stole a ešte je pooblievaný Coca-Colou. A ešte dojde za pol hodinu, ak vôbec dojde. Ale musím uznať, že tento chutil naozaj dobre. No a my už sa nachádzame v paláce Knossos. Nasadili sem pávy, aby to bolo trošku zaujímavejšie, ktoré sú inak zasvetené bohyni Here. Väčšinu stĺpov a malieb, ktoré vidíte, aby tomu dali ako takú podobu, nie sú reálne. Boli vybetonované pár desiatok rokov dozadu a stále sa obnovujú, pretože to nič nevydrží. Tí, čo doma nemali miešačkovú brigádu, by to bez prievodkyne ani nespoznali, len je to trošku podozrivé, že to vyzerá tak dobre v takomto veku. Každopádne odborný výklad a niektoré miestnosti, ktoré boli reálne zachovalé, tomu dali iný obzor. Veľa ľudí mi písalo, že z toho boli sklamaní, ale keď si to všetko dokopí zároveň aj s tým múzeom, históriou a odborným výkladom, tak to dáva celkom zmysel a ja som sa napríklad z toho veľmi zabavil a potešil.